burina je postrach všetkých záhradkárov. Chcem to trošku to skrášli, lebo tá hnusná zelina mi ide na city. Kozia noha, či jak sa to môže? Tak áno, ľudovo, no. A my s ňou zatočíme prírodným spôsobom. Budeme sa snažiť o to, aby sme znížili plochu, kde môže tá burina rásť. Nová záhrada. V nedeľu o 15.45 na Jojke.